Poznáte ten pocit, keď sa v dedine pod horami všetko chystá na zábavu? Janko ho poznal veľmi dobre. S prstami na strunách husly už netrpezlivo čakal. Dnes je muzika, dnes sa bude tancovať. A keď naozaj vytiahol sláčik, v duchu si hovoril: zahraj mi, hudáčik, na tú tenkú strunu, idem si vykrútiť moju frajerôčku. Očami hľadal len jedno dievča. Všetky dievčatá v sále sa točili v rytme hudby, ale Marína, tá bola ako z iného sveta. Tancovala tak nádherne, že jej sukňa sa vlnila ako potôčik a úsmev mala jasný ako ranná rosa na lúke. Hudba hrala veselo, no Janko zrazu spomalil. V mysli sa mu vynoril obraz starého, zarasteného chodníčka, ktorým kedysi chodil za inou láskou. Áno, kadiaľ to, tade to, chodieval Janiček, ale už dávno zarástol rumanom chodníček. Ten príbeh už odniesol čas. Ale toto leto bolo iné. Cesta k Maríne bola nová a plná života. Tam, kde chodí milý, majerán sa rodí. A kde chodí má milá, drobná rozmaria. Láska si vždy vyžaduje čerstvé, nevyšliapané cesty. Janko dohral. Jeho husle stíchli. Ale tá veselá melódia ostala v srdci každého, kto ju počul. Videl Marínu, ako si do vrkoča zapletá vetvičku rozmarínu a vtedy vedel, že musí ísť za ňou. Janko, usmiala sa naňho. Dobre si mi zahral, ale poviem ti pravdu, len takto na muzike to nestačí. Chodievaj, šuhajko, chodievaj takto k nám, nech ľudia nevravia, že frajera nemám. Janko na ňu prekvapene, no s obrovskou radosťou pozrel. Takáto priama a otvorená pozvánka. Hneď pochopil, že táto láska nebude žiadny zarastený chodník. Bude to cesta plná vône byliniek a hudby, ktorú budú tvoriť spoločne. Prídem, Marina, prídem hneď zajtra, sľúbil Janko a vedel, že sláčik v jeho ruke mu už nikdy nebude hrať smutné piesne o minulosti. Táto melódia bude len a len pre ňu. A tak sa aj stalo. Chodník k Maríne už nikdy nezarastal rumanom, lebo Janko ním kráčal každý jeden deň. A majerán s rozmarínom vedľa neho kvitli a voňali ako dôkaz, že pravá láska si vždy nájde svoju cestu. Ďakujem, že ste si vypočuli tento krásny príbeh. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať like a odoberať náš kanál, aby vám neušli ďalšie nádherné príbehy z nášho kraja.